Bratia a sestry, vítam vás na tomto mieste a verím, že ho Pán Boh požehná, že požehná tento čas, že tu bude prítomný so svojím Svätým Duchom a že tak aj pamiatku zosnulých, tých, ktorí nás predišli do večnosti, si v tejto chvíli budeme môcť dôstojne úctiť. Začneme toto naše stretnutie v mene trojjediného Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Piesňou doprajme s Tebou prebývať. Ďakujeme Ti, že sa môžeme stretať na tomto mieste ako bratia a sestry rôznych vierovyznaní predsa Tvoji. Prosíme ťa, požehnaj tento čas. Požehnaj slovo, ktoré bude hovorené. Nech Tvoj Svätý Duch na nás spočinie a dotýka sa nás. Myslíme na všetkých, ktorí nás predišli do večnosti. Myslíme na všetkých, ktorí nás predišli do večnosti v tomto roku. No najmä chceme, Pane, do Tvojich rúk dávať všetkých, ktorí smútia, ktorí prežívajú stratu blízkej osoby, nech odišla do večnosti kedykoľvek. Uvedomujeme si, že strata tých, ktorých sme mali radi, boli veľmi aj po rokoch. Ty nám všetkým, Pane, utieraj naše slzy z očí, lieč naše ubolené srdcia. Daj, aby sme vnímali Tvoj záujem o nás, že Ty nechceš, aby sa niektoré z Tvojich detí cítilo samo alebo opustené.
dávaj nám istotu večného života. Prosíme ťa, aby sme na tejto zemi vedeli žiť tak, aby sme nemali strach zo smrti, aj z toho, čo bude po nej, ale aby sme verili, že ty sa nás zaujímaš. Keď si povedal, že nám ideš pripraviť miesto, že ho máš naozaj pre nás pripravené. Skloň sa k nám aj v tejto chvíli, Pane náš. Amen. Synu i Duchu
sväté Evanjelia podľa Matúša. Sláva Tebe, Pane. Vtedy sa nebeské kráľovstvo bude podobať 10 panám, ktoré si vzali lampy a vyšli v ústretí ženíchovi. 5 z nich bolo pochabých a 5 rozumných. Pochabé si vzali lampy, ale olej so sebou si nevzali. Rozumné si však vzali s lampami aj olej z nádobká. Keďže ženích dlho neprichádzal, na všetky prišli driemoty a zaspali. O polnoci sa rozľahol krik. Hľa ženích, vyjdite mu v ústretí. Vtedy sa zobudili všetky pany a pripravovali si lampy. Tu pochabé povedali rozumní. Dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hasnú. No rozumné odpovedali, nie. Aby jazda nebolo málo aj nám, aj vám, choďte radšej k predávačom a kúpte si. Keď však tieto pany odišli nakupovať, prišiel ženích, a ktoré boli pripravené, vošli s ním na svadbu a dvere sa zatvorili. Napokon prišli aj ostatné pany a povedali, Pane, Pane, otvor nám. On im však odpovedá, Amen, hovorím vám, nepoznám vás. Bdejte teda, lebo neznáte ani dňa, ani hodiny. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Milá spolufarárka Vierka, milovaní bratia a sestry, mladí priatelia. Istý perský král si zavolal k sebe 3 najväčších mudrcov a dal im takúto ťažkú otázku. Čo je najväčším nešťastím v živote? Čo je najväčším nešťastím v živote? Prvý odpovedal, najväčším nešťastím je byť chorý. Druhý odpovedal, najväčším nešťastím je byť starý. A tretí odpovedal, najväčším nešťastím je mať smrť pred očami a pocit premárneného života. Čo si myslíte, ktorá odpoveď bola dobrá? Ťažká otázka aj pre vás. Najmúdrejšia odpoveď bola tá tretia. Ale je to najdôležitejšie. Najväčším nešťastím je mať smrť pred očami a pocit premárneného života. Človek, ktorý si uvedomuje, že smrť sa blíži a on má ešte dostatok duchovných schopností, aby uvažoval o svojej minulosti, musí k nej zaujať nejaký aj postoj ešte pred svojou smrťou. Najsmutnejšie je, keď spoznávame, že premárniť veľa príležitostí naozaj je pre nás veľkým zlom. Pocit pokoja a radosti môže mať vtedy, keď si uvedomuje, že zodpovedne využil čas života, ktorý mu určil Pán Boh. Žiaden človek na svete si asi nemôže povedať, že dokonale využil všetok čas, ktorého bol Pánom. To ani Pán Boh od nás nežiada, lebo vie, že sme nedokonalí ľudia. Čítame to aj vo Svetom písme. 7-krát padne spravodlivý za deň. Sme takí naozaj nedokonali. Mali by sme ale postupne na základe osobných skúseností a pozorovania života iných ľudí dosahovať stále viac trvalejšie a zmysluplnejšie hodnoty. Náš rozum, skúsenosti a viera by nám mali pomáhať múdremu a zodpovednému využívaniu času. Ak mal človek v mladosti pomýlený systém hodnot, dá sa to možno pochopiť a možno aj tak trocha ospravedlniť. Ale dá sa pochopiť a ospravedlniť to, keď človek nezmúdrie ani po 10 ročiach života, keď sa podobá tým pochabým panám z Ježišovho podobenstva, ktoré mali dosť času, aby si zohnali olej do lámp, lebo Pán dlho neprichádza. Ak aj nám dáva Pán života a smrti dlhší čas života, tak to je len preto, aby nám ponechal možnosť napraviť premárnený život. Najkrajším obrazom človeka je ten, ktorý k rokom života a k šedinám pridal aj múdrosť, ktorá vie, čo je najnevyhnutnejšie v živote. V Svetom písme tak pekne čítame, že
Pane, nauč nás rátať naše dni, aby sme našli múdrosť srdca. Nádherné. Pane, nauč nás rátať naše dni, aby sme našli múdrosť srdca. Nejde o to, že budeme rátať tie dni, ale to je tá múdrosť, skúsenosť naozaj toho každodenného života. Aby sme sa tam vedeli poučiť, možno boli vnímaví, čo nám chce naozaj Boh povedať. Istý umierajúci volal. Vráte ho. Vráte ho. Už ale koho? Pýtali sa okolo stojaci. A zomierajúci odpovedal. Čas? No predsa čas. Ak stratíme svoj majetok, môžeme ho späť aj nadobudnúť. Ak ho nemocnieme, možno sa aj s Božou pomocou uzdravíme. No stratený čas je navždy stratený. Kto ním mrhá, je najväčším márnotratníkom na svete a podobá sa tým pochabým panám z podobenstva. Ako sme to dneska počuli, ako pán Ježiš hovorí. To podobenstvo o tých pochabých a múdrych panách. Pozrite, náhodou je odsúdený na smrť muž. Sudca sa ho pred popravou ešte pýta na záver. Máte ešte nejaké prianie pred smrťou? Mám, hovorí odsúdený. Prosím vás, doprajte mi ešte 4 hodiny života. Chcem sa pripraviť lepšie a chcem si pripraviť aj svoju dušu na večnosť. Po 4 hodine príde sudca a hovorí, pripravili ste sa? Vtedy odsúdený sa hodí na kolená a úpelivo s pláčom ešte volá. Ešte 5 minút. Sudca sa díva na hodinky a keď ohlásil, že termín už prešiel, odsúdený znova prosil. Ešte aspoň minútu. A tá mu bola dopriatá, ale keď ešte znovu chcel prosiť, už mu to bolo odopreté a poprava bola vykonaná. Milovaní bratia a sestry, nie je to niečo hrozné? Možno to slovíčko aj pre nás je hrozné. Aby sme pred smrťou prosili o 4 hodiny, možno o 5 minút, o 1 minútu, aby sme ju využili pre svoju večnosť. A čo tie možno celé hodiny, týždne, mesiace, roky, čo sme naozaj prežívali? A v jednom prípade si tak povedzme možno aj nadarmo. Však. Hovorí sa, že čas sú peniaze. Tak sa hovorí? Áno? A prečo sa tak hovorí? Môj drahý čas, áno. Peniaze sú najmôžne. Ďakujem. Hej? To je tá situácia, áno. Čas sú peniaze, to je drahé. Aj ten čas je pre nás drahý, bratia a sestry, áno. To je tá výzva aj pre nás, aby sme si to uvedomili. Čas sa už nedá vrátiť naspäť. To si vieme veľmi dobre uvedomovať. Áno? Čiže je to také pozvanie aj dneska, komu sa budeme podobať. Tým pochabým panám, alebo tým múdrym panám, bratia a sestry. Je taká ešte situácia, že v jednom gréckom mestečku si volili za kráľa vždy cudzinca. Tohto kráľa volili na 1 rok. Potom tohto kráľa odvezú na pustý ostrov a on je odkázaný väčšinou na smrť. Jeden kráľ sa to dozvedel a začal si na tomto ostrove pripravovať miesto pre ďalší svoj život, keď ho tam odvezú. Postavil si tam dom a iné potrebné veci k živobytiu. A v čom spočíva tá hlavná myšlienka tohto príbehu? Len s využitím času si môžeme pripraviť miesto v nebeskom kráľovstve. Tak ako ten král, áno, si uvedomil tú situáciu, pripravoval sa. Tak je to aj výzva aj pre nás. Len s využitím času si môžeme pripraviť miesto v nebeskom kráľovstve. Teraz je milostivý čas spásy, aj tak čítame o Svetom písme. Teraz je milostivý čas spásy. Každá chvíľa je Pánovou milosťou robiť dobre a budovať v sebe Božie kráľovstvo. Skúsme si to aj dneska tak uvedomovať. A možno keď si tak uvedomíme, tak pri spýtovaní možno aj nášho svedomia, tak osobne, pokorne, koľko sme možno toho času premárnili v živote. Nebuďme ani ale tu smutní. Pán Boh nám dáva to pokánie, dar pokánia. Pán Ježiš hovorí, robte pokánie, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo. Áno, je to aj náprava zároveň, aj také ponaučenie pre nás. Knihe Kazateľ tak pekne čítame, všetko má svoj čas. Čas je narodiť sa, čas je zomrieť, čas je stavať, čas je búrať, čas je radovať sa, čas je plakať a tak ďalej. Je to také pozvanie aj dneska, keď tu sme na tomto mieste, uvedomiť si,
Tak ako možno aj títo nám tu hovoria, ktorí nás predišli, na ktorých si tak spomíname. Čo ste teraz vy, to sme boli aj my. Čo sme teraz my, to budete raz aj vy. Aj takto nám hovoria možno títo, ktorí nás naozaj predišli, na ktorých si tak spomíname. Áno, aj nás táto chvíľa čaká, bratia a sestry. Čiže každá tá chvíľa je ozaj Pánovou milosťou. Využívajme ten čas, ktorý máme, a také osobné posväcovanie sa. Aby sme sebe pripravovali ten Boží chrám. Neboli sme naozaj tými nemúdrymi panami z tohto podobenstva. Neustále by sme mali pripravené ozaj to miesto pre Ježiša Krista. On príde nečakane, ako sme počuli. Nie len možno v tej poslednej hodine nášho života, ale on prichádza dennodenne. Aj teraz prichádza. Aj teraz je tu s nami, ako sme sa modlili. Áno, kde sú dvaja, traja v mojej mene, tam som aj ja medzi nimi. A on je tu takisto medzi nami. Tak v tomto duchu sa opäť pozbuďme. A tak možno, ako sa pýtal ten kráľ tých svojich mudrcov, čo je najväčším nešťastím v živote. Áno, je mať možno smrť pred očami a mať premárnený život. Nech má Pán Boh dá naozaj takú Božiu múdrosť, ako sme si už tak povedali. Pane, nauč nás rátať naše dni, aby sme našli múdrosť srdca. Aby sme neboli tými pochabými panami, ale múdrymi. Stále mali pripravený ten olej pre stretnutie sa s Kristom. Tu na zemi, ale o to viac potom aj v Božom kráľovstve. Amen. Modlíme sa. Pane Ježišu, Ty si povedal, že sú dvaja, traja moje mene, tam som. Ja, Ty si Ty medzi nimi. A my sme sa tu zhromaždili v Tvojom mene, spomíname na tých najdrahších. Ďakujeme Ti za ich život. A zároveň ťa prosíme, aby sme mali tú múdrosť srdca. Ako Ty je múdre, Pane. Aby sme si uvedomili, že Ty máš slova večného života. A my sme počuli toto Tvoje slovo. Prosíme ťa. O to, aby si nám dával svoj Ducha Svätého. Aby sme spoznávali Tvoju vôľu. Lebo Božia vôľa je naše posvetenie. Dávaj nám túto silu, ochotu, aby sme rástli v Tvojej láske, v Tvojom pokoji. Keď sa ťa pýtali, kde je Božie kráľovstvo, Ty si povedal, vo vás je Božie kráľovstvo. Prosíme ťa o to, aby aj toto Božie kráľovstvo v nás bolo kráľovstvo pokoja, lásky, spravodlivosti, svetosti. Aby sme aj my ohlasovali túto Tvoju radosnú zvesť. Boli svetlom sveta, solou zeme, kvasom. Lebo Ty si sám povedal, vy ste svetlo sveta. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby oslavovali vášho Otca, ktorý je na nebesiach. Pane Ježišu, dávaj nám túto silu. Silu moc a Tvojho Ducha Svätého. Aby sme prežívali tento čas aj správne. Aby sme nepremárnili ho. Ale aby nám bol naozaj naše posvetenie na Tvoju oslavu a pre dobro našich bližných. Lebo Ty žiješ a kráľuješ po všetky veky vekov. Amen. A teraz modlitbou, ktorá je vzorom každej modlitby, prosme o príchod Božieho kráľovstva. Oče náš, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi tak na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám naše, ako aj my odpúšťame zlým svojim. I neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zla. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc
sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Bratia a sestry, teraz už si podajme ruky. Rozíďme sa v pokoji z tohto miesta a s radostným srdcom slúžme nášmu Pánovi. Brat farár, ďakujem ti za službu slova, nech na teba Pán Boh žehná.